Toto je tá najdrahšia z toho nášho portfólia, čo sa týka peletových pecí. A to preto, lebo poďme si sem pozrieť, dáme si módy a ona má jeden mód navyše. Je to mód pečenia, ideme piecť, hej. Dobre, nemusíme 7 hodín do veľkého čistenia, takže ideme na to. Poď ešte naspäť. Tuto. Nastavíme si koľko, čo ideme piecť? Kurátko 220 stačí? Tak si dáme na 220. 220, hej. A ideme piecť. Teraz sa nám to vyčistí a ideme piecť. Čiže nie len kúrite, ale aj si pečiete chleby, kurátenko, zemiačiky, dobrota nejaké. Zeleninku grillovanú si tam viete pripraviť. Takže asi tak naša domobek.